Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa programovaniu v grafickom jazyku Scratch. V dnešnej lekcii si vytvoríme mini-quiz. Quizové otázky nám nebude klásť mačka, ale motýl. Po kliknutí na zelenú zastávku sa spýtame. Aká je najlepšia hra? Vidíme, že sa nám tu objaví aj políčko, do ktorého môžeme napísať tú odpoveď. Vložíme si to ešte do cyklu Stále opakuj. Tú odpoveď si môžeme zobraziť aj tu. Všetko, čo napíšeme do tohto políčka, potvrdíme, sa objaví aj v tomto poličku. Takže spýtame sa, aká je najlepšia hra, počkáme na odpoveď a použijem túto podmienku, ak potrebujeme porovnávať. Ak odpoveď bude Code Combat, tak povieme 2 sekundy správna odpoveď. Si aj túto časť vyskúšať, aká je najlepšia hra. Dáme GTA. Nič sa nedieje. Motýl nám stále kladie tú istú otázku. Ak dáme Code Combat a stlačíme Enter, 2 sekundy hovorí motýl správne, správna odpoveď a potom znova kladie tú istú otázku. Inak povieme nie, skús to znovu. Upravíme program aj ďalej. Po správnej odpovedi chceme prejsť na ďalšiu otázku. Pošleme všetkým správu. A tá správa bude otázka číslo 2. Vidíme v udalostiach možnosť po prijatí správy. Otázka číslo 2 sa toto v podstate zopakuje, takže opäť budeme mať stále opakuj.
Spýtame sa tento raz otázku. Meno najlepšieho programátora. Opäť budeme zisťovať, akú dostaneme odpoveď. Ak dostaneme odpoveď, akú si želáme, a my si želáme odpoveď, je ty, tak povieme správne, alebo to je jasné, samozrejme. Inak povieme, to nemyslíš vážne, to nemyslíš vážne. Vyskúšame si to. Program nebude fungovať celkom tak, ako to očakávame. Takže dáme si zelenú zastávku, ale ešte predtým si dáme väčšiu scénu. Takže zelená zastávka, najlepšia hra, dáme tu správnu odpoveď. Code Combat. Meno najlepšieho programátora. Dáme Pendera. Vidíme, že nám to nefunguje. To je kvôli tomu, že keď správne odpovieme, tak musíme túto scénu aj ukončiť. Takže po odoslaní tej správy, otázka číslo 2, dáme zastaviť tento scenár. Môžeme si to znovu vyskúšať. Najlepšia hra, Code Combat. Správna odpoveď. Meno najlepšieho programátora dáme Naria. To nemyslíš vážne. A opäť nám kladie tú otázku. Dáme Yetiho, samozrejme. A pretože tu nemáme ukončenie scenára, sa nám tá otázka stále opakuje. Tak ten scenár ukončíme aj tu. Zastav tento scenár. No a náš program by mal byť hotový. Takže si ho pozrieme na celej obrazovke. Aká je najlepšia hra? Najskôr dáme nesprávnu odpoveď. Skúsime to znovu. Správna odpoveď. Nasleduje druhá otázka. Skôr dáme nesprávnu odpoveď. Dáme Duponoha. To nemyslíš vážne. Dáme Yetiho. A program sa ukončil. Žiadne ďalšie otázky. Končím túto lekciu, kde sme si vytvorili
minikviz grafickom jazyku Scratch.